U wellnessu była lepsza zabawa. Co będziemy robić? Spi, dzieciatko, spirze. Mam kawary, sliże. Staraż na mamiczku. Je zlatý, ale neviem, či sa nepokakal. Pozriem sa. Fuj, nerob to, nechce vidieť. Chceš ísť naspäť do kočíku? Kámený kočík! Kočík, robí sa na kočík! Čo to je? Pátite ho! Zastavte ho! Ale to je kočík! Už bežím! Preboha! Ježišmarja, ale sa to niekde zabije! Kde je to dieťa? Skoro ste ho chytili. Kde sa to dieťa vykotilo? Jaké dieťa? Dieťa sme nechali hore. My sme naháňali len kočík. A to ste ma vystrašili len tak? My vás nechceli vystrašiť. Mysleli sme, že ho chytíte. Nie, že budete za ním bežať. Som zostarla najmenej o 10 rokov. Viete, ako mi srdce bije? My už musíme ísť. No a ešte sa aj smejte. Prepáčte. No a tu bol čert blžný takýchto blavákov tu.